Dobrá súťaž. To sa teším. Že tam v rohu je taký zaujímavý chlapec, vyžilovaný. Ten mladý? Hej. On minulý rok myslím, že prešiel vyhral kondičákov. A ide opäť na súťaž? Hej, chystá sa. Je ten junior, čo som spomínal. Hej. Pôjdeme sa za ním podívať z kameru, čo je to zač. Jasné. Treba ho vyspovedať trošku. Už si zarikanejší, čiže Už jasné, že budem viac a viac. Nepodľa do Lanského. A ty si či? Ja som volám Ryboka. No, počul som, že ideš na súťaž aj ty za junior, je to pravda? Áno, je to pravda. Ako dlho cvičíš? No tak, približne 3,5 roku. Na súťaži si bol minulý rok prvýkrát? Áno, prvýkrát som bol v Prešove na kondičnej kulturistike. A nech si to vyhral, som počul? Áno, vyhral som. Som pozeral, jak si robil ten biceps, takže celkom dobrá forma tam. Ako dlho už dietuješ? Tak, teraz tak približne. Stiahnuté sacharidy, chliebnem a tak ďalej. Dobre, tak niečo odcvič a si ťa natočím. Koľko máš rokov? 18. 18, tak budeš ešte junior 3 roky, že? Tak. To je super. V ktorej kategórii budeš? V kategóriu klasikov budem teraz na majstrovstvách Slovensku. Dobre, držím proste točiť veľkých chlapov. Ďakujem. Dúfam, že ma neminú. Forma nie. Trošku si sa zlepšil. Podľa mňa. Ešte raz ten triceps. Počúvaj, mám takú dilemu, či zobrať fotoštúdio na Slovensko. Zobrať alebo nezobrať? Dobre. Určite sa nájdú záujemcovia, čo budú chcieť fotky a ja budem... Keď budeme fotiť, tak budeme fotiť zadarmo, ale každého. Nie je problém, ja sa nechám rád odfotiť. Dá sa aj ty nafotiť? Dám sa, jasne, že to tam nie je problém. Dobre, tak ešte ukáž mi raz 30, to sa mi páči.
Zatoč na mňa. Dobre, forma tam je, idem točiť Lazio. Som pozeral na Míňa, nejaký opálený, chodíš aj ty do salárka? Ja ne. Nechodím. Míňa bol, myslím, že 2-krát alebo 3-krát. Nechodím. Ale ty máš takú veľmi dobrú pleť, to som už minule chválil. Kvôli čomu? Čo s ňou robíš? Nič. Žiadne krémy, oleje, nič? Nič. Mládnem, to je všetko. Tak asi tým tréningom to bude. Asi. Mladý sa mi páči, vyzerá celkom dobre. Dobrý je, hej. Dobrý. Si myslím, že... Míňa. Taký dobrý klasik z neho bude. Súhlasím. Klasik určite nie váhový, ale klasik bude dobrý.